Fantastická výhra je Juguša Pecháča na Svetovom pohári 2023. Čauky mňauky, zde je vás Myšík a vítam vás pri tomto skvelom podujatí, ktoré nás čaká najbližšie týždne. Je to Svetový pohár, ktorý sa hrá v Azerbajdžane v Baku, no a Slovensko tam má zástupcov. V mužskej sekcii je to Juguš Pecháč, v ženskej sekcii je to Evička Epková, no a takisto tu majú zastúpenie naši českí bratia, dokonca v trojici David Navar je nasadený, teda postupuje hneď z druhého kola, alebo teda do druhého kola, no a takisto je tam Van a Peťo Michalík. Už sa pozrieme aj na ich partie, ale dnes nás čaká partia Jerguša Pecháča, ktorý veľmi pekne vyhral a obohral filipínskeho veľmajstra. Poďme sa na to pozrieť, ale ešte predtým, než spravíme prvý ťah, nezabudnite subscribenúť alebo follownúť alebo odoberať tento YouTube-ový kanál. No a do komentárov mi kľudne napíšte, koho si myslíte, že bude favoritom a vyhrá toto podujatie. O tom, ako sa toto podujatie hraje, si tiež povieme asi v samostatnom videu. Každopádne je to spôsob pavúka, niečo podobné ako tenis, keď sa hraje, to znamená hrá sa bielými a čiernymi s rovnakým superom a ten, kto vyhrá, postupuje do ďalšieho kola, ten, kto prehrá, ide domov. No a Jerguš zatiaľ vyhráva, dúfajme, že mu to vydrží. No a v tejto partii mal biele figury, rozhrala sa sicilská, ale poďme sa pozrieť, čo sa stalo. Tu prišlo vlastne také, že A6 kvôli tomu, aby sa neskočil napríklad jeden z jazdcov alebo prípadne strelec. No a Jerguš teda kontroluje ťahom H3. Prvý dojem bolo, že vlastne chce zabrániť nejakému strelec na G4, aby bola napadnutá dáma, prípadne jazdec na G4. No ale pozrite sa, stalo sa E5, taký pomerne záväzný ťah, pretože jazdec musí ustúpiť, bol samozrejme napadnutý. A záväzný ťah pre čierneho preto, lebo zostáva mu tu vlastne takýto opozdený pešiak a vlastne to políčko D5 môže a častokrát aj býva, je to vlastne taký jeden z hlavných plánov, také prestupové pole pre tie biele figury, no a samozrejme ten pešiak do koncovky môže byť veľmi slabý. Lenže čo sa stalo, teda on ustúpil jazdcom na F3, prišlo strelec na E7, veľmi ako keby prirodzený ťah s plánom malej rošády a Jerguš povedal, žiadna malá rošáda sa nebude konať, zahral G4, no a v tejto chvíli samozrejme ten čierny sa musí veľmi dobre rozmyslieť, pretože plán bieleho je v tejto chvíli pomerne jasný, chce postupovať s tými pešiakmi a rozbíjať to kráľovské krídlo čierneho v prípade rošády. No a tu samozrejme, ten čierny teda trošku sa možno aj nalakal, zahral preto H6, išiel veža na G1, teda tá veža už sa tu úplne hotuje do útoku, ak by teda čierny robil rošádu, tak ten kráľ je priamo vlastne pod palbou tej veži. No a tu teda čierny si už asi definitívne povedal, že malá rošáda sa nebude konať, zahral jazdec na C6, teda dokončuje vývin, prichádza tak či tak G5, s výmenou jazdecké a G5, no a v tejto chvíli máme pomerne už takú veľmi zaujímavú dynamickú pozíciu, obidva králi teda zostávajú v centre a čierny robí taký zaujímavý ťah, prichádza jazdec z LS na E6, čo teda biely vyhadzuje a hneď získava pešiaka na G7, pozrite sa, veža na 7. rade a to sme iba v 13. ťahu, veľmi, veľmi akože pozícia, kedy by som sa bál asi hrať aj čiernymi, aj bielými. No a teda čierny vyskakuje s tou dámou preč, jednak preto, aby si uvoľnil miesto pre veľkú rošádu a zároveň teda viaže, hop, alebo dáva jazdca do väzby. Prichádza strelec na D2 s nejakými možnými odskokmi a napadnutím dámy, preto prichádza dáma na C5 a dáma na F3. Dáma na F3 je jednoduchý motív, v prípade napríklad veľkej rošády môže niekedy vyhodiť napríklad toho strelca a záväžu získať dve figury. Nejaké napadnutie dámy s pešiakom na F2 mu úplne nevadí, lebo vie si tu dať vždycky taký, že medzišach. Takže tu by bol v pohode. Takže po dáma F3 sa stalo jazdec na D4. No a tu začína prihorievať aj tomu bielemu, aj teda biely sa musí mať extrémne, extrémne na pozore, pretože hrozí mu teda taká veľmi nenápadná vidlička na C2, na kráľa a na väžu, ktorú v podstate teraz môže kryť iba z pola buď D3 alebo D1. A on sa rozhodol zostať aktívne na D3 a prišlo jazdec na H5 s plánom jazdec na F4, teda priniesť ďalšiu figuru ako keby do toho útoku.
Veža na G6, nesmiem zabudnúť, že veža bola tiež napadnutá. Veža na G6 jednak odchádza z napadnutia, ale zároveň teda ohrozuje aj vlastne tú šiestu riadu toho čierneho. Veža na F8 zosiluje tlak práve na pole F2, ak odskočí jazdec, tak na F2 môže naskočiť dáma aj s prípadnými nejakými matmi. No a tu sa Jeguš veľmi, už teraz vieme, že správne rozhodol, ale akože toto je aj takéto umenie veľmajstra, že vlastne nedržal sa toho pešiaka, že mám za každú cenu pešiaka, tak ho musím proste mať, ale spravil rošádu, necháva si vyhodiť pešiaka v podstate tým pádom čierny dorovnáva materiál, zároveň to vyzerá, že zrazu tie čierne figúry sa tu ako keby celkom rozhrali okolo toho bieleho, ale bieleho pozícia je stále ako keby taká aktívnejšia, a to práve kvôli tomu, alebo kvôli tej slabosti toho čierneho kráľa, toho, že vlastne ten biely spravil rošádu a ten jeho kráľ je teraz vo veľa väčšom bezpečí. Prišlo jazdec, strelec na E2, napadol vlastne jazdca, jazdec na F4. No a tu vlastne ten čierny teda išiel jazdec na F4 a biely veľmi jednoducho vlastne toho jazdca vyhadzuje, pretože núti toho čierneho bratovho jazdca vežou. Nejde to brať pešiakom, čo by sa mu možno páčilo, lebo automaticky prichádza o jazdca na D4 a tá dáma je vlastne krytá, to znamená v tejto chvíli by ten biely jednoducho získal figuru viacej. Takže to si nemôže dovoliť, musí to brať vežou, to sa aj stalo v partii. No a prichádza strelec na G4. Vidíme, že ten biely zosiluje tlak na tej 6. rade, konkrétne na toho pešiaka na E6. A zároveň vlastne trošku aj toho čierneho dostáva do takej nepríjemnej situácii, že má robiť ako keby veľkú rošádu, lebo vlastne tým by si nabehol hneď pod palbu toho strelca, čo sa samozrejme tomu čiernemu veľmi nechce, tak chcel meniť veže, išiel vežou na F6, aby vymenil vežu aj pokiaľ toho pešiaka na E6. No a je už najprv si dá takéto akože tempo. Dáme si šach, tu ak ten král by ustúpil, tak prichádza o vežu na A8, preto ustupuje vežou na F8. Veža na F8, strelec na F8. No a v tejto chvíli som rozmýšľal v tej partii, že fúha, že tak materiál je vyrovnaný, v podstate na šachovnici je taká pozícia, že ťažko tu hľadať niečo konkrétne, ako vlastne ten biely bude pokračovať. No a biely zvolil vlastne veľmi jednoduchý postup, snaží sa meniť figury a zároveň vlastne odstraňovať obrancov napríklad od toho pola E6 alebo od toho pola D6 a tých pešiakov sa potom bude snažiť dobiť. Prichádza teda jazdec na E2, dáma na E2, strelec na H6, šach, král ustupuje, v zásade vynútené. No a stále teda tomu čiernemu sa nechce robiť veľká rošáda, lebo tu by došiel pod palbu vlastne toho strelca. Tak aby pokiaľ aj toho pešiaka na E6, tak zahral král na E7. No a tu sa ukazuje ako keby tá veľkosť toho Jeguša, aký akože silný šachista, pretože pozícia je to taká, že na prvý pohľad si povieme, že no, toto bude asi nejaká taká remíza, predsa len sú na šachovnici opační strelci, už tu máme iba jednu dámu, jednu vežu, takže akože čo s tým vymysleť, ale v takýchto pozíciách samozrejme tá strana, ktorá aj keď sú opační strelci útočí, tak väčšinou ten strelec býva, alebo strana s tým strelcom býva silnejšia, to z toho dôvodu, že vlastne tá bránica strana mu nedokáže ako keby oponovať. Lenže, keď sa na to pozrieme ešte ako keby trošku hlbšie, tak nás tu môžu napadať rôzne motívy, napríklad obete strelca na E6, čo akože nie je také úplne ťažké, že si predstaviť, ale samozrejme musíme dopočítať, že čo ďalej. No a Jeguš chvíľku rozmýšľal na tú pozíciu a zobral na E6, nebál sa. No a toto je naozaj, že krásne vyvrcholenie tejto partie, pretože postrelec na E6, teraz tomu čiernemu naozaj nezostáva veľa, iba ho zobrať. Prichádza dáma na G4, čo je samozrejme motív, ktorý nie je ťažké ako keby vidieť, je skôr tak akože automaticky. No a tu skôr prichádza otázka, že čo má robiť teraz ako keby ten čierny. Pretože pointa je jednoduchá, ak ustúpi napríklad naspäť na E7, tak ide dáma na H4 šach a po nejakom ďalšom ústupe vezmeme vlastne toho strelca. No a biely vlastne má ten tlak na toho pešiaka D4,
zároveň kráľ čierneho je oslabený a plus ten biely má vlastne voľného háčkového, vzdialeného háčkového pešiaka, takže toto by bola už iba taká ako keby trápenie pre toho čierneho a pre bieleho, nazveme to, že technická výhra. No, ale teda on sa rozhodol s kráľom na F6. A toto je moment, kedy si zastavte video, skúste si povedať, ak ste tú partiu nevideli, že čo by ste vlastne v tejto chvíli robili. Pretože ja ako prvé som samozrejme rozmýšľal nad vežou a na F1, lenže tu vám ten čierny zahraje jednoducho strelec na G4, strelec na F4. Má o figuru viacej, teraz akože ako pokračovať v útoku. Nejaké také jednoduché, že vieš, na G1, že tu vlastne môžem nejaké maty pomaly dať, moc nevychádza, lebo on zahraje kľudne strelec na H6 a môžeme dať aj šach, a nemôžeme zobrať strelca, pretože veža zostane niekedy tá, tu dostaneme šach a keď pôjdeme dámov naspäť, bum bum, čiernemu zostane veža navyše. Takže toto je dosť akože ťažká situácia a tu aj je už teda rozmýšľal dlho a otázka je, na ktorú nepoznám odpoveď, že či postoje LS na E6 aj toto videl, že čo ďalej v takejto chvíli a našiel to a to je jeden z tých momentov, ktorý v knihe nájdete, že tiché ťahy, tichý ťah, zabijak, toto je presne ono, išlo dáma na D7, dáma na D7 a v tejto chvíli ten čierny kráľ je naozaj v takej úplnej pásci, rozím teda okrem iného, zobrať čach, zobrať toho strelca, dokonca dať nejaký mat na G4 a podobne. On teda mal tu ešte nejaké možnosti, nazvime to odporu ako strelec na D2, kedy nemôžeme úplne brať, lebo ide dáma na G1 s matom. Ešte by sa tu nejak bránil, možno cez C3, ale stále toto strelca by jednoducho došiel. No, ale teda ten čierny sa rozhodol zahrať D5, išlo veža na D5, a v tejto chvíli sa čierny vzdal, pretože hrozí mu vlastne, má napadnutú dámu, hrozí mu tu tento šach a po nejakej takej kombinácii ako dáma na G1 šach ide veža na D1, dáma na E3, teda ustupuje, keď ide dokonca aj toho strelca, lenže prichádza šach, uhne dáma na G4, mat. Krásna partia. Fakt, klobúk dole. Jednak teda akože mať aj tú odvahu, ale tak toto je taká akože taktika, ktorú má Jeguš odpredu, odzadu naučenú. Alebo takú, že VP plánu, že strelec na E6 podľa mňa tomu muselo blikať v hlave a iba teda počítal, že čo, ako potom pokračovať. Ale keď pôjdeme ešte teda ďalej sem, tak dáma D7 nájsť. Toto je naozaj, že ťažký ťah, je už to naozaj, že s prehľadom zahral, s prehľadom túto partiu vyhral. No a my mu posielame zo Slovenska samozrejme gratulácie, veľmi sa tešíme. Tešíme sa aj na vás, na ďalšie partie, ktoré budeme sledovať, či už našich reprezentantov českých, alebo tých svetových. Uvidíme, či sa Magnusovi Carlsenovi podarí získať do zbierky aj trofej z World Cupu, ktorú stále ešte nemá. No a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Nezabudnite odoberať tento YouTube kanál. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.